Dievča, tak mi chýbate. Teda, chýba mi Igit. Ty mi nechýbaš. Už ani neviem, čo hovorím. Polož to. Naozaj sa už neviem dočkať. Nech už je konečne pondelok. Pôjdeme obe rodiny spolu, dobre? Oslávime úpadok toho, kto nám obom uškodil. Vedat si ťa vybral ako obeť. Tak veľmi ťa bude mučiť, až to nevydržím a poviem mu, aby pustil Nazar a vzal si mňa. Zachránené životy. Dnes o 20:30 na Doma a 5 častí v predstihu na Vojo.